Naše mesto má svoju históriu zdokumentovanú už vo viacerých knihách. Tentokrát predstavili prvú elektronickú knihu, v ktorej nájdete veľa zaujímavých faktov o našom meste. Myšlienka, ktorá predchádzala k vytvoreniu tejto knihy, sa začala v roku 1987, kedy sa zorganizovalo prvé stretnutie klubu pre fotopublicistov pri Slovenskom syndikáte novinárov Banskej Bystrici, ktorí boli hlavní iniciátori tejto myšlienky. Oslovili ma novinári, syndikát novinárov Banskej Bystrice, no a vyšli sme im v ústrety, myslím ako mesto a samozrejme funkcionári. V tejto elektronickej knihe sú spomínané aj významné krupinské osobnosti. Jednou z nich bol maliar Julius Považan, ktorý bol lekárom a pôsobil v Banskej Štiavnici a v Krupine. Medzi osobnosti, ktoré sa ocitli v tejto knihe, patrí aj Vladimír Miko, ktorý patril medzi špičku hráčov stolného tenisu. Je samozrejmosťou, že v knihe o Krupine nemôžu chýbať ani naše kultúrne pamiatky, ako je napríklad Vartovka alebo opevnenie v Mestskom parku. Jeden z autorov knihy prišiel do našeho mesta, aby túto knihu predstavil. Táto myšlienka je strašne stará, pretože táto kniha má príbeh. Príbeh 30-ročný. Vznikla pred 30 rokmi taká myšlienka, ale samozrejme nie vytvorenie publikácií, ale jednej výstavy o dni v Krupine, ako žije mesto Krupina, ako žijú ľudia na Lazoch. Bolo to v jeseni v roku 1990, keď sme do Krupiny prišli štyria novinári, členovia Slovenského syndikátu novinárov nášho klubu. Stretli sme sa na meste s pánom Zibenštichom a rozdelili sme si úlohy a vybrali sme sa do okolia na Kopanice, na Holý vrch, Odrobinovo pole, Žibritov vtedy ešte patrí, samozrejme aj na Tržnicu v meste, pochodili sme po uličkách a to, čo sme nafotili za 2 dní, lebo pôvodne akcia názov bol deň, ale boli z toho 2 dní, tak spravili sme výstavy. Prvá bola v Krupine, presne na tomto mieste v jeseni 91. o rok potom, ako sme to tvorili. Druhá bola v Banskej Bystrici a tretia bola v Bratislave. Vzniklo tiež milé, pekné dielo, ktoré prezentuje Krupinu a možno, že ak mesto sa rozhodne, že z toho spraví peknú aj publikáciu tlačenú, tak budeme veľmi radi. Okrem hlavných pamiatok sú zachytené momenty zo života ľudí na našich Lazoch, priehrada Bebrava alebo rôzne udalosti ako napríklad Laznická zakálačka. Pri Krupine sa nachádza veľa dedín, ktoré sú zaujímavé či už svojou históriou, pamiatkami alebo tradíciami. Medzi nie patrí Bzovík, Sebechleby alebo Žibritov. Každá publikácia, tak ako aj správy, majú správy z politiky, ekonomiky, kultúry a športu, takisto má nejaké poradie. Z čoho ste vychádzali, ako ste určili vlastne scenár celej publikácie? To je zmes, to nemá nejaké kapitoly, to je zmes ľudí v Krupine, kde sa prelína šport, futbal, ja neviem, bratia Mikovci, tenisti, proste život na Lazoch, zakálačka, proste je to voľné prechádzanie z jednej kapitoly do druhej, sú tam pamiatky, samozrejme, Vartovka, Tanistrava, ako vy Krupinčania voláte, hej, tam staré zábery prednej, hornej a dolnej brány, no a proste také spovienky, ako sme na tých Lazoch boli a o tom futbale tam spomínal pán Kvás, bývalý predseda jednej, to bol tiež futbalista, ten sa chválil, aké dobrý futbal sa v Krupine hraval, tak sa tam tiež zábery z toho. Taká všeho chuto Krupine. A na záver sme tam ešte obohatili také folklórne, také kapitolu z okolia, kde máme sebe chleby, ale nie tie pivničky, ale aj taká fotografia, ale skôr také kroje, sebechlebské Nemce, taká prosecia škapuliarskej Panny Márie, potom z Rikinčíc je tam hrad Bzovík, vodný hrad, ešte sa nám podarilo nafotiť, že tam bol voda za hradbami, čo málo kedy býva. A samozrejme Žibritove, ten kedy sa jej patril do Krupiny. Ďaka tejto publikácii dôležité historické miesta, tradície a osobnosti ostanú v našej pamäti.